Čo bolí, to prebolí. To už nič neprebolí, Gabo. Bezbraňovej duchovnej prítomnosti. Ježiš, veď ju chystáš na pohreb a nie na diskošku. Ale ja ju potom prebalujem. Zložite niekto tú brinzu, nech môžem na toho svojho chlapca aspoň poriadne navrieskať. To s pohrebníctvom ide dolu vodou. Moje vyhlásené ľalie. Ale všetko sa ešte dá zachrániť. To je nezmysel. Vy tomu nevieríte? Kto iný by tomu měl věřit, když ne farář? Finále seriálu. Mala by si si spravit test. Si tehotná. Hrobári. Dnes o 20.10 na Pluske.